svetlo a tieň. Bez múdrych kníh, každý z nich musel sám nájsť ten smer, kde mesiac pláva tmou a svieti v hĺbke vesmírnych sfér. Čím zmerať čas a zo pár minút k hodinám nájsť vzdialený cieľ, hneď každý všetko vysvetliť chcel. Len z veľkých snov, s predstavou lákavou objavíš, ak trochu šťastia máš a s myšlienkou sa hráš. Bádať a sniť, nech človek môže múdrejší. BH Promo uvádza francúzsky kreslený seriál A prekročí tak svoj vlastný tieň. Bol raz jeden vynálezca. S ňou krúť, nesmieš však zabudnúť, nie si sám. Čo chce tu ďalej žiť, len dobro objavov. V slovenskom znení účinkujú Marián Labuda, Dušan Kolár, Richard Trsťan, Braňo Holiček, Magdaléna Zimová, Viera Kučerová, Martin Veliký, Martin Matejka, Peter Varga, Marko Igonda, Roman Mihina a ďalší. Spieva Dara Rollins. Freddy a elektrika. Je tu nejaká tma? Alebo že by som vari strácal zrak? Tento ale bol. Uvidíš, že elektrinu vymysleli zasa tí Gréci. Nie, Číňania, tým si buď istý. Myslíte si, že všetko viete, všakže? Nie, určite nie všetko. A vy dvaja prestaňte. Chcete nám pokaziť pekný príbeh? Rozprávajte, majstro. Hovorte o tom. No, je tu príliš veľká tma. Rozsviete, prosím vás. Svetlo, čo je na tom? Stisneš vypínač a hotovo. Je to prosté ako deň. To môže povedať iba Trubiroch, prosté ako deň. Aj tí najväčší vedci, medzi nimi tiež Einstein, priznali, že elektrina je pre nich veľká neznáma. Počúvajte. Elektrinu nikto nevymyslel. Ona totiž existuje už od dávna. To bola poriadna rana. Pozrite sa. Horí les. Kto by si pomyslel, že je blesk elektrina a že by mohol byť dajako užitočný? Lenže jedného dňa pred 3500 rokmi... Už zasa Gréci. Hovorím Číňania. Vydajme sa do zasľúbenej zeme. Toto sú Božie prikázania. To je ten najdrahocennejší poklad a my ho uložíme do archy prísľubu. Musíme ju vyrobiť z veľmi ťažkého kameňa, aby nám ju nikto neukradol. Nie, priateľu, musí byť ľahká, aby sa dala jednoducho prenášať. Ten poklad musíme strážiť ako oko v hlave. Lenže ako? Uvidíš. To je rídze zlato. Musí sa ním vyplniť vnútro archy aj vonkajší plášť. Prečo vnútro? Veď nie je vidieť. Pre ochranu. Teraz už môžeme pokojne spať. Izraelčania spia? Poklad majú v tamtej schránke. Ako sa povráva, obrovský poklad. Ide sa na to. Pozrite sa. Možiš, ako si to dokázal? To je tajomstvo, ktoré ľudstvo odhalí až o 1000 rokov. Pozor, Mojžiš, je to nebezpečné. Pozri sa na nich. Blesk zasiahne tých, čo majú nečisté úmysly. Nám nič nehrozí. Je to pravda, majstro? Vážne to tak bolo? Čary? Či elektrina?
Izraelčania už poznali elektrinu? Starovekí učenci poznali hromadu vecí. Mojžiš práve vynašiel kondenzátor. Blesk zasiahne každého, kto sa dotkne archy. A prečo nezasiahol Mojžiša? Pretože on mal uzemnenie. Uzemnenie? To hádam nie. Ale áno, spomeňte si, že sa zlaté strapce posvetného rúcha dotýkali zeme. Číňania poznali magnetickú strelku a prvý ju použili ako kompas. Smer je stále rovnaký. To sa dá využiť na cestách. No? Ja pôjdem tam. A ja zasa tam. Lenže kompas je môj. Nie môj. Daj to sem. Angličan Francis Hawksby vyrobil prvú ortuťovú lampu. Ani nevieme, ako rýchlo upadla do zabudnutia. Holanďan Peter Mischenbrock vymyslel lejdenskú fľašu, v ktorej sa dá hromadiť elektrický náboj. Elektrický náboj tam naozaj bol. Francúz Abbé Nollet zas vymýšľal najrôznejšie hračičky. Túto guľu nabijeme elektrinou. Hotovo a teraz prejde elektrina do tejto železnej reťaze. Oj. Amerike sa elektrickými javmi zaoberal Benjamin Franklin. Blesk si stiahneme až sem. Uvidíš. Teraz viem, že blesk je elektrický výboj. A viem aj to, ako pred ním ochránim domy. V Rusku sa o Franklinovom bleskozvode dozvedel jeden vedec. To je Franklinov bleskozvod. Profesor Richman, robíte to nesprávne. Čo rozprávaš? Ty nie si žiaden vedec. Nie som, lenže... Zabudli ste na uzemnenie, pán profesor. Profesor Richman bol na mieste mŕtvy. Táto nehoda vám pomôže pochopiť, prečo musia mať domy uzemnenia. Počkajte, ukážem vám to. To nie je ono, to je môj obed. Áno, tuto mám. Elektrický prúd prebieha týmito dvoma kolíkmi. Lenže v tejto dierke je uzemnenie. A je po nebezpečenstve, že by nás zasiahol elektrický prúd? A ako sa tvorí blesk? To je predsa jednoduché. Ako o čosi neskôr dokáže Faraday, Zem je elektromagnetický celok. Povrch Zeme je nabitý záporne. Nad zemským povrchom sa nachádza vrstva suchého vzduchu, troposféra, tou elektrický prúd neprechádza. Ešte vyššie leží ionosféra, tá je nabitá prevažne kladne. V búrkovom mraku sa sústreďujú kladne nabité častice hore, záporné potom dole. A pri stretnutí týchto iontov vzniká blesk. V talianskom meste Boloni sa elektrickými výbojmi zaoberal istý Galvani. Lucia, čo robíte? Žabiu polievku pre pani Galvaniovú. Čo je vám, Lucia? Tie žaby, pane! Tie žaby sa hýbu. Dajte pokoj.
Tie žaby sú predsa mŕtve. Tu ešte sa hýbu. Pohnú sa, keď točíte kľukou tej vašej mašinky, pán Galvany. No toto? Krúťte, ja sa pozriem. Dobre. Zaberte, len do toho. Nie, pán Galvany, váš pokus je naozaj zaujímavý, lenže ja súdim, že žaba nie je zásobárňou živočíšnej elektriny. Žabie stehienka reagujú na dva rôzne kovy a ja to doložím. Medený pliešok, potom zinkový, vlhká látka. Jeden medený, jeden zinkový, vlhká látka. Zinkový pliešok a tu je výsledok. Máme to. Volta práve objavil princíp vzniku elektrickej batérie. Zásadný objav. Slúži nám denne, ani o tom nepremýšľame. Používame ich na tisíce vecí. Čo? Čože? Tiež predvediem pokus. Blesk, kompas a hýbajúce sa žabie nôžky. To všetko má spojito s elektrinou. Lenže nie vždy si človek uvedomoval, o čo skutočne ide, ani ako to využiť. Na scénu prichádza mladý Angličan Michael Faraday. Dobre, Michael, končíme. Viac toho na večeru nemáme. Žijeme v ťažkej dobe, deti. Pán Rybo, môj syn Michael je pracovitý a čestný chlapec. Vie čítať a trocha počítať. Mohol by vám pomôcť. Vyzerá byť šikovný, vyskúšam ho. Najprv budeš roznášať noviny. Tu máš svoj denný prídel. To bude ľahké. Len sa nepleť. Tieto noviny nepredávam, iba ich požičiavam. Prvé donesieš pánu Whiteovi a kým ich prečíta, skočíš druhými k pánu Blendovi a tretie zanesieš pánu Tynovi. Štvrté odnesieš pánu Rowlovi a cestou vyzdvihneš noviny od pána Whitea a zoberieš ich k pani Blackovej. Príď neskôr, ešte čítam. Si pracovitý chlapec, Michael. Budeš sa u mňa učiť za knihára. Zviaž tieto encyklopédie. Áno. Sú to dôležité diela. Tak čo, Michael? Ešte nie si hotový? Nehnevajte sa na mňa. Objavil som tu jeden článok o elektrine. Vraj je to akési vlnenie, čosi ako teplo. Domnievam sa, že zatiaľ nikto nevie, čo to je. A ty si myslíš, že tomu rozumieš viac? Skúsim to. Aha. Počuj, Michael. Môžeš si prečítať knihy, čo ťa zaujímajú, ale potom tu musíš ostať do večera a dokončiť načatú robotu. Áno, pán Rybo, ďakujem vám. Verejná vedecká prednáška Sira Humphrey Davyho s názornými ukážkami. No tak, usmrkanec, netlač sa. Aj tak tomu nerozumieš. Rozumiem tomu práve tak dobre ako vy. Elektrina je výnimočný jav. Dobre sa dívajte. To všetko je zahalené tajomstvom.
Lenže pokusy na tomto poli nám pomôžu tomuto fenoménu lepšie porozumieť. Takže tu, pozrime sa. Tak, a je to. Au! Bože, moje oči, au! Áno, tie postrehy, čo ste mi poslali, sú závažné. Takže, chlapče, vy chcete robiť vedu? Áno, to by sa mi veľmi páčilo. Je to slabo platená a nebezpečná práca. Vydržíte to? Áno, vydržím. Pretože potrebujem asistenta, vezmem vás na skúšku. Ponúkam Gvineu za týždeň, izbu nad laboratóriom, pracovné plášte a sviečky. Začnete zajtra. Budeme robiť s trichloridom dusíka. A pokúsime sa rozložiť túto látku. Vezmite si ochranný štít a podržte tú skúmavku. Prichystáme si malé množstvo trichloridu. Teraz to pomaly pretrepte, ale naozaj opatrne. Pozor, zmiešam to. Skúmavku položíte sem. Tento raz by sa nám to malo podariť. Zvýšime množstvo. Dobre, pane. Po svojich neúspechoch si chceli odpočinúť na cestách. Vydali sa do Ríma. To sú rejnoky, pane. Ryby vyrábajúce elektrínu. Môžem? Skutočne, naozaj. Toto preskúmame, pán Faraday. Rok 1820 Dánsko. Vedec menom Oersted zmenil Faradayov život a zároveň život celého ľudstva. Medzi magnetizmom a elektrínou existuje vzťah. Prezrite si, kompas strelka mierí na sever. Keď ju posuniem prstom, vráti sa a opäť mierí na sever. Keď ju dám na blízko zdroja elektrického prúdu, prúd prebehne a strelka sa vychýli. Čím viac sa blíži k vodiču, tým viac sa odchýľuje od severu. Lenže čo ak je elektrina a magnetizmus jednou a tou istou veličinou? Áno, to by mohlo byť ono. Pane Bože, idem neskoro. Rýchlo, musím sa poponáhľať. Pán Faraday, neviete, koľko je hodín? Prepáčte, pán Bernard, práca ma úplne pohltila. Čakali sme vás 5 hodín, moja dcéra Sára sa naozaj hnevá. No tak, poďte ďalej. Povedzte pánu Faradayovi, že ho nechcem vidieť, ani sa s ním rozprávať. Sestra Sára vám odkazuje, že... Ja som slečnu Sáru počul. Nehnevajte sa na mňa. Vravím, že s pánom Faradayom nechcem hovoriť. Vraví... Prosím, nehnevajte sa na mňa, slečna Sára, prepáčte. Príťažlivosť zaľúbených je ako magnet. Aj tu je indukcia vyvolávajúca pohyb, všakže? Prepáčte mi, prosím. To je zásadná vec. Musím sa rozlúčiť. Vedci poznajú hromadu vecí, iba o láske nevedia nič. Do nádoby s ortuťou postavím magnet a elektrický drôt. Aby sa vznášal, pripojím ho na štopeľ. Ďalší drôt dám sem, do ortuti. Drôty pripojím k elektrickej batérii. Krúti sa to, krúti! Krúti sa to, krúti! Je tu magnet, lenže bez neho sa obídem, pretože sama Zem je magnetom. To znamená, že celý svet je plný elektrických a magnetických výbojov, ktoré na seba navzájom pôsobia elektromagnetické sily. Nech žije stále, nech žije! Michael, už bude večera. Počkaj, mám nápad. Rád by som ti niečo ukázal. Lenže čo večera? Iba pár minút, poď so mnou, ponáhľaj sa. Áno, to si mi už ukazoval. Lenže pokiaľ elektrina vyvoláva pohyb, potom ten pohyb musí dokázať vyrobiť elektrinu. Teraz prosím zakrúť kľukou.
To je zázračné, Michael, a také pekné. Ako je to možné? Vysvetlím ti to. Pozri sa. Tá naša večera bude na uhol. Vysvetlíš mi to potom. Vidíš? Sú tu siločiari. Žiadne trenie, žiadny kontakt. Statická elektrina tu nie je. To pohyb magnetu vyvoláva silové pole, ktoré vyrába elektrinu. Môj drahý Michael, naozaj veríte, že bez najmenších matematických znalostí a bez vedeckej kultúry môžete uskutočniť takýto objav? Bože, prečo mi toto urobí môj učiteľ? Toto bol môj nápad, ukradol mi ho! Áno, tomu by som bol ochotný uveriť. Každopádne je to stroj na výrobu elektriny. Páni, môžete mi vysvetliť, ako to funguje? Totiž... Páni, celá planéta Zem je ako elektromagnetické pole. Dôkaz podáva kompas, keď ukazuje sever. Blesky sú elektrické výboje. Domnievam sa, že sa tu premiestňujú častice. Nazývam ich jonty. Častice, jonty, to všetko sú výmysly. Trením sa otrhujú elektrické častice jantáru. Jantár ich chce získať späť. Tu alebo inde, priťahuje ich. Častice vytvárajú všade vo vzduchu pole. Môžu prechádzať medeným drôtom. Prečo beháme ako splašení, čo? No, sme jonty. Dohromady tvoríme elektrický prúd. My sme chlapci záporné jonty. Rozumieš? Aha, sú ešte iné? Áno, kladné, to sú dievčatá. A čo robia dievčatá? To isté, čo my, lenže prúdia opačným smerom. Aha, mrkni. Hej, máš pravdu. A nikdy sa s nimi nestretneme? Ale hej, občas. Ale varujem ťa. Urobí to prask. Pozor, dostávame sa na koniec drôtu. Fíha, držte si klobúky. Mám dojem, že stretneme dievčatá a bude to iskriť. To, elektrická indukcia. Áno, vyzerá to jednoducho. Lenže táto doska sa otáča podľa magnetických siločiar. Je to jeden z najväčších vynálezov toho storočia. Prvé dynamo, po ktorom čoskoro nasleduje ďalšie. Áno, maestro, pochopili sme, že elektrina dáva svetlo a tak ďalej. Lenže, čo je to vlastne tá elektrina? Zjednodušíme to. Povedzme, že ide o energiu, ktorá je súčasťou hmoty a jej častice sa odpudzujú a priťahujú. Sú to jonty, ktoré ste videli pred chvíľou. A tu vidíme dva magnety. Elektrina, tá je aj v blesku. Lenže ako spútaná potrebuje vodivý drôt. Sú tie jonty, majstro? 1 000 000 jontov. Viete si to predstaviť? Áno, vlastne približne. A k tomu pridáme ďalšie milióny? Stále ešte chápete? Nie úplne. Je to ťažké. Aha. Takže tie milióny a milióny jontov majú rozmer ako špendlíková hlavička. Sú také malé. No áno. Akou rýchlosťou sa musia pohybovať? Iba rýchlosťou svetla. 300 000 kilometrov za sekundu. To je takmer vzdialenosť medzi Zemou a Mesiacom. Pravdu povediac, elektrine nikto príliš nerozumie. Vlastne ani ja. Ja si ju radšej predstavujem ako takú vílu. Božskú silu, ktorú človek zbavil hmoty. Áno, s Faradayom končí Newtonov svet, tele sa podliehajú vzájomnej príťažlivosti a svet sa stáva silovým polom vyrábajúcim elektrinu. Za elektrickú energiu, bez ktorej by bol náš svet iný, vďačíme ľuďom, ako bol Faraday. Nemyslíte si, že si Michael Faraday, nevzdelaný syn kováča, zaslúži potlesk?
Na slovenskom znení ďalej spolupracovali preklad Miriam Pešková, text piesne Juraj Jurežák, zvuk Antonín Nemec, réžia Viera Kučerová. Vyrobila tvorivá skupina Jozefa Petráska v roku 2009. Kdo sa hneď zdá,